25. február 2023. Zima tu je, vetrík pofukuje, ale aj snežík poletuje a tam hore je proti nám prihalina. No a využívame ten čas na pohyb krásnej prírody a tá príroda je tu ešte krajšia každý rok, každé ročné obdobie. No ale nepohodli sme dneska Raticovým vrchom. Zase stále pozeráme sa na Poľanu ďalej a ďalej, takže je tu miesto posvetené Pánu Bohu. Rímskokatolícka cirkev tu má kostol a hore kláštor. Takže vidieť naozaj veľký rozsah týchto kopcov. Tu je kríž Ježiša Krista. Pokračujeme ďalej. A tieto kopčeky, ani tieto vázy nepoznám. A Krivec, Blato, kadejaké názvy sú tu, ktoré naozaj nepoznám. A tu už je pohorie Javorie a Ostrôžky. A tam vidíme aj vlastne veľký lisec, aj malý lisec, aj drieň. Tak toto tu vyzerá naozaj nádherné prostredie. Takže pod Poľanie je to pod copkou a takéto nádherné výhľady. A na jar teším sa, keď spiem senka znovu, lebo je to nádherný kraj. Môj rodný kraj, tak nezabúdam na to, že to je môj rodný kraj. Pod Poľanie, áno, boli na Mníchu, boli sme na Voliarkách. Zase stále Malčeková skala, ďalej bude Smeliková skala, stále nádherné miesta, nádherné výhľady. Toto ale smer Hriňová, pred nami Bíkovo, určite Biele vody, tamto by boli ďalej. Tak pozrieme si to ešte raz smerom na Kriváne, na Mních, ten kopec sme zvládli dneska, čiže volá sa Mních. Oproti nám kopec Javor, kde sú plemené bíky. Je tam aj značka, ale je tam upozornené, že môžete naraziť na nebezpečných bíkov. Takže homolky, pekné kopčeky tu na podpoľanie, čiže bola tu úrodná pôda, preto tu ľudia bývali. Úrodná pôda vďaka sopke z Poľany, možno ten sopečný popol, alebo jak sa to volá, a vďaka tomu sa tu dobre pestovala akákoľvek odroda, rastlinstvo. A takže zima nebola až taká tu, ešte chlapi a páni kňazi tu majú, kňazi a farári majú dreva veľa. Takže tieto homolky naozaj ma lákajú, aj nejaký korytársky vrch je tam. Takže ešte raz oproti nám najvyšší je Javor, pod ním Mních, to by mohol byť ten korytársky vrch a tam vo väčšej diaľke z tej Voliarky, takže naozaj nádherné miesto. Že si dovolím sa kde ďalej ísť. Takže je tu tento chrám. To vyzerá takto z tejto strany, ale ešte si pozrieme tieto výhľady, tu aj stolík, takže určite sa tu aj modlia kňazi, lebo je to niečo fantastické, naozaj nádherné miesto. Nikdy som tu nebol ako takto detailnejšie. Tak toto je naše Podpoľanie. Tešíme sa na mesiac apríl, maj, keď to bude samá čerešňa a samá hruška. No a aj niečo sa tu chová, ovce, kozy. Tak toto u nás vyzerá na Podpoľaní 25. februára 2022. Ďakujem Pánu Bohu, že som z Podpoľania a naozaj je to môj rodný kraj a rád vám budem prinášať ďalej takéto zaujímavé záznamy tohto môjho rodného kraja. Ďakujem za pozornosť.